Softek patrí medzi najdlhšie pôsobiace IT firmy na Slovensku. Už viac ako 30 rokov sme jedným z najstabilnejších zamestnávateľov. Naši zamestnanci sú pre Softek rovnako dôležití ako naši klienti. Preto je kvalita pracovných priestorov pre nás veľmi dôležitá. Dôvody pre výber priestorov Vineparku boli jasné. Išlo nám o ďalší rozvoj firmy, zvýšenie kvality pracovného prostredia a zlepšenie tímovej spolupráce a komunikácie. Management Softeku chcel byť bližšie k ľuďom, chcel zbúrať všetky bariéry, čo sa aj podarilo. Okrem toho sme získali reprezentatívne a prestížne priestory. Oddychové aj kooperačné zóny či výhľad z terasy na Bratislavský hrad sú ideálnym priestorom na spoločné obedy, rozhovory, oddych či šport. V lete cvičíme jogu v príjemnom prostredí na streche Vineparku, čo oceňujú aj iné spoločnosti sídliace v budove. Budova sa nachádza v blízkosti centra mesta, preto má veľmi dobrú dopravnú dostupnosť. Pri budove je zástavka MHD, v garáži dostatok parkovacích miest a aj odkladacie priestory pre bicykle. Preto vysoké percento našich zamestnancov jazdí do práce na bicykli. Jedným z našich cieľov je podnikať zodpovedne a správať sa udržateľne. Aj preto nás oslovila možnosť sídliť v uhlíkovo-neutrálnej budove, ktorá je ohľaduplná k prírode. Vďaka tomu šetríme nielen životné prostredie, ale aj prevádzkové náklady. Sídliť v najzelenších a najzdravších kanceláriách na Slovensku je určite veľkou konkurenčnou výhodou, najmä pri nábore mladších zamestnancov, ktorým na ochrane životného prostredia naozaj záleží a sú v týchto témach veľmi iniciatívni. V Vineparku sídlime od roku 2020 a spoločnosť Corvin nám bola od začiatku veľmi nápomocná s prispôsobovaním priestorov našim potrebám. Snaha vytvoriť príjemné kancelárske prostredie sa naozaj vyplatila. V roku 2021 sme získali ocenenie Zdravá kancelária v súťaži Office roka. Porota vyzdvihla najmä rodinnú atmosféru našich kancelárií s dôrazom na komfort zamestnancov. Presunúť naše kancelárie do Vineparku tak bolo skvelé rozhodnutie. Profitujeme z neho my, aj naši zamestnanci.